Čau, baby. To jsem já. Vajcov. Čau. Jo! Lokomotiva! Padlo som. Ja oseklo ma. A dojebal. Vybehni. Jebuje. Erik. Mesta. Tak to bola jaká gólna šanca na Jantara a mordá kere da Tino. Vyťa na Sinmano, Tykeno. Daj, Shaolin, na do Davida. Do prázdnej, však chop do tej lopty, Shaolin do p***. Kamo, do prázdnej mohol dať Glock. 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 Strýláš, jak není poradě. Gol. Chlapci, prosím, Rana. To je moja, to je moja, to je moja. Je, ty kokok. Kámo, pomalý som jak kokok. Co ty jebe. Bola Filip do p*** kondička v p***. Poď. Som zdrenie. Poď, do pokutového. Ježiš, dobrý center. Ježiš! Si! To bol jaký gol. Kámo, nahrajte mi. Jo! Let's go, Galík! To je príprava. To si zderno udělal našeho brankára. Dobrá, dobrá, dobrá. Vystrel, David! No už dávaj, dávaj, ty ko... To bola taká. Aha! David, to dostal! Samotný šulavý ko... Sí! Poď, poď na Bima. Ja som bombanca. Mantinel, starý! Starý, go! Ty! Čo je? Kamo... Starý! To je, stojte tam, to Shaolina porobím. OK? No, teba. Ty k***o, monitora si mi kopel. To je p***o toto. Odkedy sám odišiel z brany, sme dostali... Haló? No? No čau. Čau. Teší sa? Dúfam, že si netrénoval, ty piča. Na čo by som trénoval? Je dosť škalepec teraz, strašne. Ne, ja som teraz už lepší hrač. Vrátajte sa, chlapci, poďte. Popas ma. Tehlarík. Zaplatený súdi. Posledný krát si píska. Kokot. No napadáme, kurva! Dva jeho si držia, dva ja proste! Poď ňom, chlapci! Napadaj, bole! Čo je, bole? Napadaj toho Brindozoruta, pičo! Proč mi to děláte? To je jako nějaká investigativní žurnalistika, nebo co? No nic, nechme videa videí. Antoši. Ježiš, okuliár. Pozor, to je prečistanie švédskych hráčov. Ani že... Daj mi jasnú šancu! Kokot! Však máš šancu. Mu moji nechcú vy... Máme puk. To čo si spravil? Ty si hovoríš hokejista! Milióny ti platia v zahraničí, ty koľko ten NHL-ku hráš v prvú ligu. Však sme tam! Dali sme to! Jeb na to! Normálne som rozbúral od brankára, jak Vemola, ty kokot. Neplatí? Face-off coming up and you can tell there's still a little frustration in their faces after that non-goal call. Poďme, ľudia, ktorí sú talentovaní na e-sport, e-sport športové hry, tak sú antitalenti v reálnom športe, podľa mňa. Here's a chance! Ja by som bol talentovaný hokejista a kokot, ale proste toto neviem hrať. Dal som si vlastne. Kamo, moji sa nevedia uvoľniť, kápeš? To je sračka. Ježiš, Tehlary, krásna práca v útočnom pásme! GOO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 O
shut out, vole, pičo! Here he is, they close!
musím dať. Je buk. Gól! Černý! To je kokot. Oh! Ježíš! Gól! Gól! Jo! Volenžíský! Jeden! Zdema. Čo ti jebe, kámo? A pozor, tu je... 4 na... Komu dal? Komu si dal, ty kokot? Ale vypichnutie puku podaní Lindholm, ale zlomá ruka celá rýchla! Kurva ňat! A tu je Šimon Nemec na puku a nestráca puk v útočnom pásme, ale môže vysunúť Ríša Paníka a Ríša Paník zamotla tomu úniku. Ríša Paník! Nedáva samostatný najazd, neskutočné. Ešte máme šancu. Čo ma za búrata? Si sa prepteli do finšiny, či čo ty kokot? A stráca puk! Ale otáča to medzi kruhy. Ježiš, vyrobilo! To je strana jak zo 6. ligy. Prečo to... Rozohraj to! Máš čas, kurva, to krič! 0-2 prehrávaš! Vidíme tu trenera Kanady, mierne rozčuleného. A poďme. Čo ti jebe? Ježiš, Stellari, krásna práca v útočnom pásme! Go! Nevadí, ja mu dám gól teraz. Moji sú slabí ako kot. Bully v útočnom pásme. Vyhráva Bully. Koch. Stoja gól! Kamo, ja som nevyhral jediné Bully. Ríša Pánik. Ríša Pánik na strede. Dokáže niečo. Ježiš, ono aj nedokáže. Ale bej za tým pukom, prehrávač 5-0, ty kokot! Jak nemôžeš? Kde? Nevidím puk. Nevidíme puk! Režia nevidí puk! Bojuj! Bojuj! Ty kokot! Udáček. Libino. Libino, poď. Libi.